by som chcel povedať, že víťazstvo listiny Slováci vpred je, že konečne po neviem koľkých rokov je finančná správa vo všeobecnosti aj analytika zaslaná všetkým členom. Takže našim programom bolo pre transparentnosť, poctivo a spravodlivo pracovať pre Slovákov. Vidím, že teraz tá transparentnosť je obľúbeným slovom, ktorá vyšla z nášho programu. A je to prvý krok k tomu, aby sme sa my oboznávili, najprv ako legálne zvolení členovia, legitímni, ale to nestačí. Toto všetko treba potom zverejniť občanom, lebo občania sú tí, ktorí majú posúdiť, či je podľa nich správne dať tomu, alebo organizovať to a to. A oni sú tí, ktorí nás aj potom hodnotia na voľbách. Čo sa týka kultúry, ja mám tu jednu pripomienku, že tu bol takýto plakátik v 2010 roku, Slováci spolu, pani Anna Tomanová-Makanová, a z druhej strane sú všetky združenia. Keď sme boli, áno, s kultúrou, to sú kultúrne združenia, teraz súvisí s právou, teraz prejdem k pointe. Leták, sú tam združenia kultúrne, ktoré dostali asi podporu. Chcem povedať, že na vašej listine ste mali ľudí, vieme ktorých, a to hovorí, že mňa zaujíma od vás, pani. Koľko dostal združenia Pivnici pred voľbami na začiatku roka, koľko Vilian Slávka, koľko združenie Kulpíne a tak ďalej. Čiže oni vo volebnej kampane agitovali za vás. Čiže to sú prostriedky všetkých daňových poplatníkov, aj mňa, aj vás. A vy ste tie prostriedky, je dobré, že sa robia kultúrne podujatia, ale sa dostávajú tie osoby, ktoré sú na vašej listine. Agencia za korupciu má také definovanie, že sa to volá trgovina uticajem. Ak ja ako politik alebo z pozície moci dávam vopred tým, čo sú na mojej listine, kultúrne združenie Verdevíku, Kultíne, Pivnici a tak ďalej, z tej správe zistíme, kto všetko dostal. A vy ste mi sľúbila v novembri v TV Dueli, že mi to všetko dáte. Ešte som nedostal tie združenia, koľko dostal financií a na čo. Čiže je to prvý krok, ale to teraz treba zverejniť ľuďom. A ľudia na stránke nie je zverejnené, ešte nič nemáme zverejnené, ani jeden finančný zápis, ani jednu zmluvu, ani kam išli prostriedky. Dozvedáme sa len z nejakého krátkeho informovania, zasadal výbor, rozhodol dať štipendiu, ale tam sumy a celá tá práca sa nezverejňuje. Súhlasíte s tým, že tam nie je zverejnené? Čiže je to výhra Slovákov, prečo sa začalo niečo za nás, ale nám to nestačí, to verejnosť má posúdiť. Čiže to je moja pripomienka a stále čakám. Ja som vyplnil, keďže, som chcel povedať ešte toto, keďže členovia Národnostnej rady nedostali a nejaké ľudia vôbec informácie od poverenca na prvé pýtanie, ale vždycky musí poverenec rozkázať alebo poukázať sankciou, že Národnostná rada musí dať, potom sa dá. Čiže ja teraz tiež, že by som sa ohradil, že to všetko dostanem, vám dávam záhtev za všetké, nielen za 2014 rok, ale za 4 roky dozadu, že by sme mali tie informácie a ak treba, my spravíme stránku Národnostná rada Slováci pred a všetky tie dokumenty, čo nám dáte, tam zavesíme, že by verejnosť si to mohla prezrieť, prečítať a toto. Ďakujem za pozornosť.